To vyzerajú lučné kvety, konkrétne červená ďatelina, ktoré boli vysadené za 300 eur. Konkrétne na tomto pozemku. Za hradbami neznámy páchateľ pokosil kompletne skoro všetku úrodu. Lepšie povedané, v kvete ešte to není v úrode. Pozrite. Krásne. Toto mohli byť semená. Nedokvetlo. Tu ostalo pár kusov. Takých tých malých. Semená boli nakúpené za viac ako 300 eur. Plus boli vysadené jahody lesné. Niekto sa ulakomil na tieto ďateline. Levandulu, čo je vysadená, nechali. Ďatelina bola na mojej strane vysadená. Lučné kvety ešte z mix. Na internete sa môžete pozrieť. Na Facebooku aj Instagrame, ako som sadil, ako som kupoval. Zvyšky celej úrody. Ja, že budem mať kopec semena. Že budem môcť s tým podnikať. Hovno, makové. 300 eur len za nákupe. Išlo niekomu. Polícia mestská tu bola. Ale že len škoda. Ešte nedošlo ku krádeži. Áno, ku krádeži dojde, akmile toto tu niekto pozbiera. Niekto sa ulakomil na krásnu ďatelinu. Toto tak nenechám. To je... Nielen, že je pandémia, že žiadne príjmy, ešte ani príjmy z podnikateľskej činnosti ako poľnohospodárskej není bude. Nič. Z týchto pár, čo ostalo, to možno tak na ďalšiu úrodu. Pár kusov. A polícia, že dajte bločky. Čo ja viem, kde som dal bločky? Do ryti. Ale snad niečo bude založené. Minimálne fotografie mám, jak to tu bolo. Veď ste to aj videli. Som sa s tým ešte chválil, že jak to super tu červené je. A ono makové teraz. Tak to sa dá podnikať na Slovensku? Žiadne podnikanie na Slovensku. Vypadnú z tohto Slovenska. A to sa nikde nedieje. To iba na Slovensku a v Bojniciach.